Keď mi povedali, že liečba skončila, že môžem ísť domov, tak to je taký pocit, ktorý sa ťažko dá opísať. Je to niečo ako keď ste odsúdení na smrť a majú vás popraviť a príde vám pred popravou minútu vám príde niekto a povie, že vás oslobodili. Takže je to taký pocit, že človek sa s tým nevie okamžite ani vysporiadať, ale zažil by som to každému chorému, aby toho sa takéhoto niečo dožil. Ale zase to má ďalšiu takú fázu, že si to človek potom by si to mal vážiť, že sa takého niečo dožil. Návrat do života, do toho normálneho, bežného bol pre mňa dosť problematický, pretože nad tým som aj zabudol rozmýšľať, že čo budem ako robiť, lebo tie som moc neveril, ako som spomenul. Takže tam najskôr som si povedal, že sa dám do podia z tej zdravotnej stránky, tu také tie rehabilitačné veci, že všetko spravím. No ale odrazu som sa dostal do také situácie, že odrazu som mal voľno, ja som nevedel, čo mám robiť a kde mám začať a čo presne spraviť. Bolo to niečo také, taká ako nepoznaná sloboda, ktorú som predtým nikdy nezažil, lebo vždy som niečo naháňal, robota, rodina, záujmy, tamto a odrazu ja som nemal nič, nebol som ani na to moc pripravený, tak mi to dosť dlho trvalo, než som sa z toho dostal. Mal som ešte v nemocnici takú stratégiu, že čo na druhý deň, ale v ten deň a na druhý deň. To som si tak premýšľal do detailu, ale že o 2 dní, o týždeň, to som vôbec ako, som odmietol nad tým aj rozmýšľal, ako som to povedal za zbytočné a odrazu som sa to dožil, že vedia celý tento týždeň a mesiac a ja som nevedel, čo mám robiť, chcel sa zaradiť úplne normálne do života, že som nechcel mať nejaké také, že by ma niekto stále púšťal sadnúci alebo dopredu, alebo že by bral na mňa ohľad, alebo že by ma museli doma obsluhovať. To som tak strašne nechcel, že som si povedal, že všetko preto musím spraviť. Keď som sa teda tak maximálne zrehabilitoval, fyzicky aj psychicky, tak som rozmýšľal, čo ďalej, ale jedna vec bola istá, že sa nechcem vrátiť k tomu predošlému životu v žiadnom prípade, pretože práve ten predošlý život, ten spôsob, ten systém ma dostal tam, kde ma dostal, pretože človek, keď nechá príliš na seba vplývať rôzne také nezdravé veci, hlavne také psychické stresy, tak pretože naháňa nejaké nezmysly, tak vtedy je ten organizmus najzraniteľnejší a potom, keď som mal čas na seba rozmýšľať, som zistil, že som strašne veľa vecí zbytočne robil, že som si premrhal väčšinu života a bola by chyba, keď som dostal druhú šancu v tom pokračovať, tak som si povedal, že budem robiť iba to, čo má aspoň milimeter nejaký zmysel. Nemusím za to dostať peniaze, opačne som ochotný za to dať peniaze, ale musím byť o tom presvedčený, že to má nejaký zmysel. Naraz som sa dostal do takého stavu, že som si povedal, no teraz mám šancu a teraz by som mohol všetko, čo som nestihol doteraz, sa pokúsiť spraviť aspoň trošku a ono, som si hovoril, musí byť taký opatrný, musíš tak postupne, pomaličky, ale to sa nejako až tak nedá. Tak som do toho spadol, že ako keď som všetko naraz chcel ako dobehnúť, chcel som sa jazyky učiť, chcel som všetko tak ináč pochopiť, vidieť. Takže začal som s takými aktivitami a v tom pokračujem, že niekedy neviem, čomu všetkému sa venujem, ale znovu tá podmienka bola robiť to so srdcom iba a iba takým spôsobom, že to fajn a že má to nejaký zmysel. Vtedy to je takmer jedno, čo človek robí, ale to je to správne.